Vítajte, ja som Barbora Mareková a toto je podcast Ľudsko z denníka ZME, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes s Andreou Madunovou o tom, ako sa dá žiť dobrý život so zdravotným obmedzením. Aké to je mať naraz kariéru, vzťah a deti, keď máme popri tom aj nervovo-svalové ochorenie? Andrea Madunová je predsednička organizácie muskulárnych dystrofikov, čo je organizácia, ktorá pomáha ľuďom s rôznymi nervovo-svalovými ochoreniami. Žije v Bratislave, má manžela a dve deti v tínedžerskom veku. Keď mala Andrea 10 rokov, začala mať problémy s pohybom. Mohlo za to ochorenie s názvom muskulárna dystrofia, ktoré jej postupne odoberá možnosť používať svaly. Andrea sa preto pohybuje na elektrickom vozíku, ktorý ovláda páčkou na opierke ruky. Počas prípravy na tento rozhovor som si prečítala a vypočula viacero rozhovorov, ktoré dala Andrea médiám v minulosti a všimla som si v nich taký vzorec. Každý sa začína otázkou k momentu odhalenia diagnózy a potom je takmer celý o obmedzeniach, s ktorými žije. Takže dnes to urobíme inak, lebo Andrea dosiahla vo svojom živote veľa skvelých vecí. Vyštudovala právnickú fakultu, má zaujímavú kariéru, spokojné manželstvo, deti. Takže ma zaujíma, ako zobrala v mladosti svoj život do svojich rúk a vďaka čomu sa jej darí plniť si svoje sny. Kým začneme, chcem vám povedať, že ak máte radi podcast Ľudskosť a chcete ho podporiť, môžete to urobiť cez aplikáciu Toldo, kde môžete získať aj prístup k extra obsahu. Cez Toldo vychádza raz mesačne jedna epizóda Ľudskosti navyše a môžete si vybrať, či podporíte iba Ľudskosť ako konkrétny podcast alebo celý balík podcastov denníka ZME. Link na bonusový obsah je sme.sk/extraludskosť, nájdete ho v popise epizódy a je tam aj link na môj newsletter, ktorý vychádza v denníku ZME. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskost@sme.sk, no a toto je Andrea Madunová. Andrea, vítajte v podcaste Ľudskosť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, my sa teším, že ste prišli. Vy ste dali ako predsednička organizácie muskulárnych dystrofikov médiám už viacero rozhovorov a získala som z nich o vás taký obraz, že vy ste taká činorodá, zaujímavá žena, máte zaujímavú kariéru s reálnym dopadom na životy ľudí, máte skúsenosť s manželstvom, s materstvom a pôsobíte na mňa ako človek, ktorý síce žije s nejakým zdravotným znevýhodnením, ale žije na plné pecky. Tak ma zaujíma, že či to aj vy tak vnímate. Musím povedať, že vnímam sa ako človek, ktorý má celkom plnohodnotný život z každej stránky, nielen po tej rodinnej, ale aj po tej pracovnej. Ale z druhej strany si uvedomujem, že tým, že mám zdravotné znevýhodnenie, nie je to samozrejmosť a mnohí ľudia toľko možností možno nemali. Takže som za to aj veľmi vďačná, že to môžem takto skonštatovať a veľmi by som to dopriala aj ďalším ľuďom, pretože vidím, že ten potenciál mnohých je, ale nie je využitý z rôznych dôvodov. Čo sú také najdôležitejšie veci, ktoré umožňujú človeku žiť dobrý život aj so znevýhodnením? V prvom rade tam vidím veľmi dôležitú podporu. Jednak zo strany tých najbližších, to je veľmi dôležité. A potom takú podporu aj spoločnosti, ktorá vníma potreby ľudí a vie na ne reagovať takým spôsobom, aby tie znevýhodnenia neboli až takými veľkými prekážkami, že sa nedajú absolútne zdolať ani s vypätím všetkých síl. Chcela by som počuť celý váš príbeh. Narodili ste sa v Trenčine, vyrastali ste v Bánovciach nad Bebravou. Povedzte mi viac o rodine, v ktorej ste vyrastli. Ja som vyrastla v rodine, my sme dve sestry. Ja som staršia sestra, mám o 2,5 roka mladšiu sestru. Bez takého patosu môžem povedať, že sme mali veľmi pekné detstvo. Moje rodičia sa všemožne snažili, aby sme sa mali fajn a aj to tak bolo. Chodili sme do školy, chodili sme von, hrali sme sa, bicyklovali sme sa s kamarátmi, sme sa stretávali s rodinou, leta sme trávili u babky. Obidve babky sme mali na jednej dedine, takže sme behali z jednej ulice do druhej, k jednej babke, k druhej babke, sesternicom, bratrancom. Takže veľmi rada na to spomínam. Čo vás bavilo, keď ste boli malé dieťa? Mňa bavilo byť tak proste vonku byť. Rada som sa bicyklovala. Rada som proste behala po vonku a len tak sa túlala po lúke napríklad u babky. Zbierali sme kvietky,
ako úplne také bežné detstvo na dedine. Vedeli sme sa zahrať len tak. Nič sme k tomu nepotrebovali. Badminton sme hrávali, to bolo moje milované, že do večera sme hrávali, už sme nevideli ani košík. Ale strašne rada som to mala. Keď ste mali 10 rokov, sa u vás začali prejavovať prvé symptómy ochorenia. Povedzte mi o tomto období. Bolo to také zvláštne, pretože to ochorenie moje sa začalo prejavovať veľmi nenapadne. V podstate zo zdravého dieťaťa som začala pociťovať to, že nevládzem. To, že napríklad nevládzem toľko behať. Začalo mi robiť problémy napríklad schody, že som si musela pomáhať, držať sa za bradlia. Predtým som schody vybehla úplne ľahko. A potom som začala byť taká pomalšia celkovo. Také tie ťažšie fyzické činnosti mi robili problémy, ale ja som ani nemala žiadne bolesti, čiže asi aj chvíľku trvalo, kým som si to ja vôbec uvedomila a kým si to všimli moji rodičia, že sa so mnou niečo deje. A potom sa začala hľadať príčina, že čo sa vlastne so mnou deje. A ako vyzeralo toto hľadanie? No, vyzeralo to niekedy, aj teraz, keď si na to spomeniem, tak dosť zvláštne. Také tie prvé diagnózy boli, že mám ploché nohy. A ako nevideli tam v podstate nejaký vážny problém lekári na základe len takých tých vonkajších klinických príznakov. Ale potom neskôr, keď tie ťažkosti pretrvávali, tak nás teda poslali už na podrobnejšie vyšetrenie a vlastne z biopsie svalu sa zistilo, o čo ide. Čiže taký kúštik svalu sa zoberie a pod mikroskopom sa to zanalýzuje. Ano. Ako vám to komunikovali lekári, to čo zistili? Musím povedať, že so mnou teda lekári nekomunikovali, tým, že to som bola ešte dievča, za ktoré komunikovali rodičia, tak to komunikovali s rodičmi, ale nekomunikovali to nejako, že by vysvetlili podrobnejšie, o čo ide. Jednoducho bola tam tá diagnóza zrazu. Niekto ju povedal, svalová dystrofia, a to bolo všetko. Myslím, že to bolo dosť ťažké, pretože moji rodičia vôbec nevedeli, o čo ide. Samozrejme, že asi im povedali nejak tak skrátke, že ide o svalové ochorenie, bude sa to zhoršovať. A dievča ma prestane chodiť, bude na vozíku a bude odkazaná na pomoc. Čiže toto bolo asi takýmto spôsobom povedané, čiže nejaké A, ale nebolo povedané nejaké B, že čo s tým teraz ďalej sa dá robiť, ako by sme mali nejak život prispôsobiť tejto diagnoze. A prežívali to hlavne moji rodičia. Ja som niekoľko rokov vlastne vôbec nevedela, že ja mám takéto vážne ochorenie. Ja som stále si myslela, že mám nejaký problém, ale že asi sa pravdepodobne niekedy vyrieši a že sa vrátim k tomu pôvodnému zdraviu, ale potom už mi to začalo troška tak dochádzať, že asi to nebude také jednoduché. Keď som skončila základnú školu, tak sa riešilo, že kde pôjdem študovať. No a začali komunikovať s nami štýlom, že nemôžem ísť na gymnázium, kde som chcela ísť, pretože budem mať problémy s pohybom ešte väčšie, nebudem vládať, tak nás smerovali na Mokrohajsku, na gymnázium pre deti s telesným postihnutím v Bratislave, čo je internátna škola, v mojom prípade bola, a teda, že ja by som mala chodiť do takej školy pre deti s postihnutím a že to bude pre mňa lepšie a že sa mi tam nikto nebude smiať. A to boli také veci, že mne v podstate sa nikto nesmial. Ja som to tak nejako ešte nezažívala, takéto vážne situácie. Možno, že si niekto hovoril, že nejak zvláštne chodím, ale nejak som to nevnímala. Ale vnímala som to, že sa so mnou niečo deje a už som začínala aj tak sa troška aj hanbiť za to, že mám nejaký problém, že mi robia schody problém. Viem, že som bola taká, že som sa strašne hanbila chodiť po schodoch, keď sa niekto na mňa pozeral.
Vždy som čakala, aby niekto nešiel, aby nevidel, že ja sa musím držať toho zábradlia. A tak som to tak nejako vnímala, ako, že to je taký môj problém. Čiže to bolo také zlomové obdobie, ten prechod z tej základnej školy, z toho 8. ročníka na tú strednú školu, pretože no, mne sa úplne otočil život, úplne mne aj mojej rodine, pretože z nenazdajky, nikto to v podstate nebol na to pripravený, mi povedali, že nemôžem patriť do toho sveta tých ostatných, ale že ja mám nejaký iný, pre mňa lepší svet a teda, že tam mi teda bude lepšie. A teda prihlasili ma rodičia na Mokrohajsku, na gymnázium, tam som spravila skúšky. My sme sa tam boli pozrieť, pre mňa to bol hrozný šok. My sme vystúpili z auta a vlastne ja som tam uvidela strašne veľa detí na vozíkoch, s barlami. Proste každé malo nejaké postihnutie a pre mňa to bolo niečo hrozné. Aj pre mojich rodičov to bolo veľmi ťažké, lebo my sme na to vôbec neboli pripravení a ja som si nevedela predstaviť, že prečo vlastne ja mám teraz zrazu ísť na takúto školu, že aký dôvod je tomu, lebo ja som vlastne ešte sa sama seba nevnímala, že ja som tiež človek, ktorý má nejaký trvalý handicap a že to už vlastne bude celý život. Takže toto bolo veľmi ťažké a bolo to ťažké aj pre mojich rodičov, kým sme sa tak nejako aj ja, aj oni vyrovnali vlastne s touto skutočnosťou. Aký bol zážitok pre vás chodiť na túto Mokrohajsku? Ja na to spomínam veľmi rada. Pretože ja som tam našla veľmi veľa dobrých kamarátov. Doteraz ich mám, mojich spolužiakov, aj sa stretávame. Čiže v končnom dôsledku to bolo pre mňa fajn, ja to ani neľutujem vôbec, že som chodila na Mokrohajsku a mám na to pekné spomienky, ako jasné, že vnímam, že to bolo veľmi uzavreté prostredie a že nie je to dobre, že sme tam boli takýmto spôsobom uzatvorení, ale tie vzťahy, ktoré som tam prežila a boli to pekné 4 roky. Kedy ste vlastne začali používať vozík? V akom veku? No, vozík som začala používať až po skončení vysokej školy. Keď som sa stretla s organizáciou muskulárnych dystrofikov a začala som tam vlastne pôsobiť. Prvé moje zamestnanie bolo práve tam a ja som už veľmi ťažko chodila, veľmi málo som prešla, bolo to pre mňa strašne únavné. A vtedy som už sa rozhodla, alebo teda aj bolo mi ponúknuté, že to riešenie by mohlo byť, že budem na vozíčku a že to bude jednoduchšie. A to sa mi strašne vtedy uľavilo. Keď sa ešte vrátim na tú Mokrohajsku, tam ste teda ešte vozík nepoužívali. Mali ste nejakú inú pomôcku, barlu alebo také niečo? Chodila som s barlou. A teda v tom čase to ešte bolo možné tým, že to prostredie na Mokrohajskej bolo bezbariérové. Nemali sme tam schody. Boli tam výťahy, takže v rámci tohto areálu a blízkeho okolia sme sa mi vedeli pohybovať. Kedy ste sa rozhodli, že chcete študovať právo? Bolo to tak v podstate také racionálne rozhodnutie, že si tak spočítate, že vzhľadom na tie možnosti fyzické, ktoré som mala, mi bolo jasné, že nejakú náročne fyzickú prácu robiť nebudem môcť, takže hľadala som niečo také, že niečo administratívne, niečo sedavé, niečo v nejakej kancelárii s nejakými papiermi. Takže to vyšlo na toto právo, ale nebolo to nejako, že by som ja snívala o tom, že budem advokátka, alebo že budem súdkyňa, alebo niečo také. Bolo to veľmi racionálne rozhodnutie asi týmto smerom a že potom sa uvidí. A mne sa zdá, že to celkom sedí s vašim súčasným povolaním, že môžete asi využívať troška že, to sebavedomie z toho obdobia. Troška sa to prekrýva, že je fajn mať taký ten základ, pretože pri tej práci, ktorú robíme, tak veľa pracujeme aj so zákonnými predpismi. Povedzte mi o skúsenosti so štúdiom na právnickej fakulte. Aké bolo toto obdobie pre vás? Ako životná etapa pre mňa to bolo jedno z najnáročnejších období. Pretože my
zabralo veľa takých fyzických síl, ktoré som musela vložiť do toho, aby som vôbec zvládla to štúdium, pretože to dochádzanie do školy s tým mojim zdravotným stavom, v ktorom som bola, bolo pre mňa nenormálne zaťažujúce. Kvôli obmedzeniam som mala vždy problém, kde budem bývať, ako sa dostanem do školy. Celé to zvládnuť v tej škole bolo pre mňa fyzicky náročné. Pre mňa každý ten deň v tej škole bol absolútne vyčerpávajúci. Ani nie tak kvôli tomu, že sme sa venovali nejakému učivu, ale práve kvôli tomu, že som musela veľa síl vynaložiť, aby som to zvládla vôbec. Takže ja som aj po tej škole, počas toho štúdia som aj veľmi fyzicky zoslabla, že som bola veľmi unavená z toho celého. Čiže toto je ešte obdobie, ktoré je, ak správne počítam, také, že koniec 80. rokov, keď ešte ani neexistovala osobná asistencia u nás. No ja som začala študovať 1989, to bol vlastne ten prelom. Ale osobná asistencia u nás ešte neexistovala, nebola začlenená do zákonov. Pomáhal vám vtedy niekto, aspoň tak, že neoficiálne, neformálne? Áno, pomáhali mi moji kamaráti. Moja kamarátka práve z Mokrohajskej a jej priateľ zostali tiež tu študovať v Bratislave, takže to boli moji prví asistenti, môžem povedať, že oni, my sme tak sa stretávali a keď bolo treba niečo, že ma niekam odprevadiť, tak jednak aj z toho priateľstva sme spolu veľa trávili času, takže keď sme niekam chodili, tak to bola taká trojka, že my traja, ale keď aj bolo niečo také, že naozaj, že som mala napríklad skúšku a potrebovala som tam odprevadiť, alebo že bolo ráno, zima a fúkal vietor a bolo napršané, alebo neviem čo, že proste pre mňa nie je veľmi dobré podmienky na to, aby som niekam šla sama, tak som to dohadovala práve s nimi dvomi, že Miriamka, že prídi ma ráno odprevadiť alebo Palino. Takže to boli moji dvaja prví asistenti. Hej, že vysoká škola je také obdobie, keď má veľa ľudí taký bohatý sociálny život, tak aj toto ma zaujíma, že aké to bolo pre vás? Vy ste mohli ísť večer niekde proste na kofolu alebo niečo? Ako ste to prežívali? Tak bolo to o tom, že musela som teda mať nejakú tú spoločnosť, ktorá by bola ochotná mi asistovať, že nebolo to také, že by sme vymetali podniky do noci, pretože nedalo sa to. A takže v rámci tohto úzkeho priateľstva ešte aj s niekoľkými ďalšími kamarátmi sme samozrejme chodili aj po podnikoch, aj sme sa zabávali, ale bolo to teda prispôsobené tým mojim možnostiam. A ako ste vtedy vnímali tému bezpečnosti? Lebo pre ženy je to téma, že či v noci môžu si dovoliť ísť po ulici domov od niekadiaľ, ako ste to vy prežívali? Veľakrát sa to nejako nestalo, že by som zrovna išla domov sama. Vždy som s niekým bola a zas až toľko veľa situácií nebolo. Čiže ani som sa nejako neocitla v nejakej situácii, že by som sa cítila ohrozená. Keď som sa s vami rozprávala pred týmto rozhovorom, spomínali ste mi, že bolo pre vás dôležité tak trocha ako keby vziať život do svojich rúk, osamostatniť sa od svojej primárnej rodiny. Povedzte mi viac o tomto procese a prečo je dôležitý. Tak pre mňa už vôbec ten prechod zo strednej školy, z internátnej na vysokú školu bol náročný v zmysle, že vlastne všetko zostalo na mňa. Moji rodičia mi celý život poskytovali veľmi veľa podpory, ale už proste som bola v tej situácii v Bratislave, odkazaná sama na seba a vyžadovalo to, aby som naozaj vynaložila veľa úsilia, aby som sa aj ja vedela veci poriešiť, aby som nečakala, že čo mi oni povybavujú. Samozrejme ma podporovali aj finančne, pomáhali mi hľadať si ubytovania, ktoré boli pre mňa vhodné, ale už ja sama som musela si vybaviť veci v škole, odkomunikovať, zariadiť si a ja som to vnímala, že je to pre mňa veľmi dôležité aj do tej budúcnosti, že to jednoducho budem musieť robiť. A že keď sa neopýtam, nedostanem odpoveď a keď nepoprosím o tú pomoc, tak mi ju nikto neponúkne. Takže veľakrát som bola aj v tej situácii, že som jednoducho musela požiadať o pomoc cudzích ľudí, aby som sa niekam dostala.
Čiže ten dôvod je vlastne ten, že rodičia prirodzene tu nie sú s nami celý život a tým pádom je dôležité si osvojiť všetky zručnosti, ktoré preto potrebujeme. A je to dôležité pre každého človeka. Uh-huh. Aj pre zdravého je to. Nikto sa nepozastavuje, že 18-ročný syn sa rozhodne odísť od rodiny a ísť niekde študovať do zahraničia alebo nájde si prácu, nájde si privát, chce bývať s kamarátmi. Pri 18-ročnom dieťati s postihnutím akýmkoľvek je tu zrazu a sú tu pochybnosti a zvládne to a aj rodičia častokrát ako majú také ochranárske tendencie ešte väčšie u detí s postihnutím, je to pochopiteľné. Hej. Je to pochopiteľné, ale o to viacej je potrebné, aby aj tieto deti získali tú samostatnosť, mm-hmm. aby boli možno aj v takých neúplne komfortných situáciách, mm-hmm. pretože aj to nás pripravuje na ten život, pretože nebude to úplne vždy o tom, že budeme to mať na rúžiach ustlané, ale to je fakt, že bez rozdielu, či je niekto zdravý alebo má nejaké znevýhodnenie, ono to človeka posilňuje. Keď sme sa rozprávali skôr o tej asistencii, tak ono vlastne vy potrebujete pomoc nejakého iného človeka. V čom je psychologický rozdiel medzi tým, keď vám asistuje človek, ktorý je napríklad žena vo vašom veku, alebo v tom čase mohla byť 25-ročná, nejaká študentka, spolužiačka, a keď to robí napríklad vaša mama? V čom je rozdiel? Tak tu je veľký rozdiel. Už vôbec to, že ste veľmi citovo zainteresovaná s tým blízkym človekom, je to proste vaša mama. Uh-huh. Či mama asistuje, alebo nie, je to mama. A pomoc od blízkeho človeka je samozrejme poskytovaná veľmi dobre, odborne, pretože tí ľudia už vedia, čo treba robiť, nemusíte to nikomu vysvetľovať. Ale tie situácie mnohé sú tým ovplyvnené, tým, že vy napríklad vidíte, že ona sa necíti dobre, že ju niečo bolí, že je nahnevaná alebo niečo podobné, a to všetko ovplyvňuje to vaše chcenie. Napríklad, že chcete ísť von, ale vidíte, že ten váš blízky sa necíti dobre. Alebo sa aj pohádate. Mm-hmm. Aj to sa stáva, veď aj s mojim manželom koľkokrát pohádame sa, niečo nemáme medzi sebou vyjasnené, ale ja ho musím požiadať o pomoc, aby mi napríklad pomohol presunúť sa na vecko, alebo by ma pomohol dať do postele. A to sú tie situácie, kedy to vlastne cítite, že najradšej by ste tresli dverami niekde a že nechcem ani vidieť toho človeka, lebo niečo nemáme medzi sebou dojasnené, ale keď máte asistenta, človeka, ktorý nemá takú blízkosť k vám, tak tieto veci sú o to ľahšie. Mm-hmm. Že nemusíte to riešiť. Že si vieme aj predstaviť v takých situáciách sociálnych, že ja neviem, chcete ísť na rande. Tak je veľký rozdiel, že či nám idete s mamou, alebo s nejakou kamoškou. Takže to je taký príklad. Mladých ľudí, toto sú často argumenty také odľahčené naozaj, že keď rozprávame o tej asistencii aj s mladými ľuďmi alebo s rodičmi, tak toto je úplne na prvú, že hovoríme, že tie decka musia zažiť takéto detstvo. Keď chcem si blicnúť, tak si neblicnem, že mama ma odvedie za roh niekde školy, alebo také veci, no proste to patrí k životu. Hej. Že tínedžeri aj mladí dospelí potrebujú súkromie nejaké, aby sa mohli vyvíjať podľa seba. Dnes už ste vydatá, ale zaujímavé, že v tomto období, keď ste boli vysokoškoláčka, aké ste mali predstavy sama pre seba o svojom vzťahovom živote jedného dňa? V podstate som nemala až tak veľa nádejí. Nebola som veľmi optimistická, čo sa týka vzťahov. Premýšľala som nad nimi, samozrejme, aj som nejaké vzťahy mala, ale nikdy mi to tak, nikdy som im tak neverila, že by to mohlo byť niečo také na napríklad na celý život, mm-hmm. alebo do manželstva. Mm-hmm. Vždy som si tam ako úplne neverila v tom, že by niekto mohol mať so mnou plnohodnotný vzťah, napríklad to, že by sa rozhodol, že by sme uzavreli manželstvo, že by sme možno mohli mať deti, lebo tie moje problémy a tie obmedzenia pre mňa samú boli natoľko vážne, že ani ja sama som to tak nevedela úplne si predstaviť. A v tomto podcaste sme sa viackrát už rozprávali o dôležitosti vzorov,
pre každého z nás, že keď vidíme vo filme, v popkultúre, v televízii alebo vo svojom okolí ľudí, ktorí sú podobní nám a niečo zaujímavé v živote robia, darí sa im a tak ďalej. Zaujímavé, že či v tomto období vy ste mali takéto nejaké vzory. Pre mňa, ja si spomínam tak z detstva, keď som bola na liečení v Janských Lázniach a mali sme tam samozrejme školu. Počas tých kúpeľov, keďže sme boli decka, tak bola tam taká ako keby kúpeľná škola, že sme chodili pár hodín do školy a pre mňa, ja dodnes si to pamätám, že mali sme pána učiteľa na vozíku. Akože úplne si hovorím teraz, že jasné, veď ako bolo to v kúpeľnej škole, že bolo tam všetko bezbariérové, takže super, že, ale pre mňa to bolo niečo úžasné. Ja doteraz si ho viem predstaviť, pravdepodobne bol asi po úraze. A toto bola pre mňa taká ako myšlienka, že tá práca, že ja som nikdy nechcela, alebo bála som sa vždy toho, že ja proste vyštudujem a že ja proste nebudem nič robiť. Hej, že stále som premýšľala nad tým, že ako ja budem do tej práce chodiť, kto ma tam odvezie, kto mi pomôže počas tej práce, keď budem niečo potrebovať podať, alebo budem v súvislosti s tou prácou niekam sa potrebovať presunúť. To bolo milión otáznikov stále, že som to šrotovala v hlave, že som to nemala doriešené. Ja sama som si to nevedela predstaviť. A preto som sa bála, že ak získame nejaké vzdelanie, že aby mi na niečo bolo. A tak ono sa oplatí, byť vzdelaná aj len tak, sama zo sebou. Áno, ale že ako to uplatniť v tom živote. Hej, rozumiem, rozumiem. Pracovnom. Ako ste sa potom zoznámili s manželom? No, zoznámila som sa s ním paradoxne v nemocnici. Okej. Mala som úraz, spadla som ako mnohokrát predtým, ale tentokrát som spadla, takže som si zlomila nohu. Museli ma operovať a potom následne som bola na rehabilitačnom oddelení. Troška ma chceli rozcvičiť a tam si ma všimol môj manžel, on pracoval v tom čase v nemocnici. Bol tam masérom a nejak sa nám tam skrížili cesty. Povedzte mi o tých začiatkoch, o randení. Neviem, ako to vyzeralo vo vašom prípade? Bolo to také zvláštne, pretože môj manžel je o 6 rokov mladší odo mňa a v tom čase mi to tak nejako pripadalo, že je taký mladý strašne, že čo chce vlastne odo mňa. Akože bol mi veľmi sympatický, mali sme sa o čom porozprávať, veľmi sme si sadli ako ľudský. Ale ako cítila som, že on to ako myslí so mnou tak ako vážnejšie v zmysle, že chce so mnou chodiť. A ja som stále nechápala, že či naozaj, že o čo tu ide. Ale musím povedať, že veľmi ťažko sa mu odolávalo. Pretože veľmi bol pre mňa taký človekom, že som si vedela s ním povedať veľa vecí o knižkách. Jednoducho sme si rozumeli a bol aj taký, že mal som pocit, že on ako keby vôbec nevnímal, že čo ja mám za problémy. Že úplne to zobral, že prídem pre teba, že a pôjdeme do kina a ja, že čo? Že proste ako keby to vôbec neriešil. Ako keby nevidel, že veď ona sedí na vozíku a potrebujem ju dostať do autobusu nejako, pomôcť jej alebo niečo, tak myslím, že som to asi takýmto spôsobom prvýkrát zažila, že niekto to absolútne neriešil. Alebo teda nebolo to pre neho problémom. Ani to tak nejako nekomunikoval, že nejaké vážne veci by sa ma pýtal a prečo a čo sa mi stalo alebo niečo, hej? A v čom je rozdiel medzi ním a inými ľuďmi podľa vás? Že vďaka čomu bol takýto otvorený? Úplne neviem, že asi to tak má v sebe, že nevidí hneď na prvú treba z niečo, čo je také zjavné. On napríklad má veľmi také nádanie, že so staršími ľuďmi, seniormi veľmi si vie výjsť. Aj keď fyzioterapiu robil napríklad na oddelení dlhodobo chorých, tak
strašne mal rád tých ľudí, tých starých ľudí tam mal rád, vedel si s nimi povtipkovať, veľmi ho aj oni mali radi. Mal takú úsmevnú príhodu, že raz ma zobral, že ma chce predstaviť takej pani, ktorú mal veľmi rád, a ona tiež bola taká starúčka a chodil s ňou troška pochodiť, a tak ma doniesol tam a ona tak na mňa pozrela a hovorí, že a nevadí vám, že chodím s vašim manželom? Akože sa prechádzali po chodbe v rámci cvičenia a strašne to bolo vtipné. Tak má proste niečo asi teda v sebe. Mm-hmm. Tak je ako super človek, hlboký, taký, že vidí veci skutočné a nie povrchné. Áno. Potom ako to pokračovalo? Kedy ste začali mať pocit, že no toto je vážne? No, ja musím povedať, že veľmi skoro. Mm-hmm. Veľmi skoro, aj som to tak musela si tak nejako sama v sebe preberať, že či sa nerútim niekde, kde potom budem smutná. Pretože som sa bála napríklad toho vekového rozdielu, mm-hmm. ale potom som si povedala, že nechcem si zase urobiť to, že keď mi je dobre s nejakým človekom a nevidím hneď na začiatku nejaké vážne problémy, že prečo by som si to nemala dopriať, ja, že a rozvíjať to končiť, vzťah, hej, mm-hmm. a hneď to preventívne ukončiť, mm-hmm. že veď keď tak nám je spolu fajn, tak keď príde obdobie, že nám spolu fajn nebude, tak si budeme hovoriť, že prežili sme spolu pekné veci, mm-hmm. a že budeme za to vďační. Tak potom som išla do toho asi s takýmto poslaním. A potom ako vyzeralo to rozhodnutie, že idete sa zobrať? Mm-hmm. No, my sme spolu chodili už 4 roky a ja som to tak potrebovala nejako posunúť. Mm-hmm. Tak musím povedať, že som aj ja tak ako nadhodila túto tému, že by som to tak chcela nejak zoficializovať. Troška som bola do toho tlačená aj rodinou, mm-hmm. pretože moje rodičia sú veriaci a oni to tiež chceli mať nejako rozhodnuté. Veľmi majú radi do dnešného dňa môjho manžela, ale akože nebolo to pre nich úplne komfortné. Takže som sa spýtala môjho vtedy priateľa, že či mm-hmm. teda vidí nejaký priestor, že by sme teda sa zobrali. Mm-hmm. A on povedal, že a veď keď to chceš, tak to urobme, lebo zase preň ho to nebolo nejaké úplne podstatné, tak dúfam, že to neolutovalo. Ako vyzerala vaša svadba? Veľmi komorne, tým, že môj manžel je taký viac uzavretý, nemá rád nejaké veľké úplne oslavy, oficiality, davy ľudí a v podstate ani ja nie. Nikdy som nesnívala o veľkej svadbe s veľa ľuďmi. Takže sme si to tak naplánovali, aby to bolo pre nás príjemné. Mm-hmm. V kruhu najbližšej rodiny a našich priateľov v podstate sme uzatvorili sobáš v kostole a potom sme išli k nám domov. Sme si dali dobrý obed, mm-hmm. a prišli ďalší kamaráti a večer sme pozerali finále hokejové, pretože to bolo práve vtedy, keď sme sa stali majstrami sveta v hokeji. Takže aj týmto spôsobom si pamätám. A šaty ste nejako riešili? Aké ste mali šaty na svadbe? Mala som taký kostýmček, uh-huh. dala som si ušiť taký belasý. Uh-huh. Takže tiež nebolo to o tom, že by som nejaké šaty veľké, dlhé, biele. Máte 2 deti. Mm-hmm. Zaujíma ma teda, ako vyzeralo vaše uvažovanie o deťoch? Tiež to bol proces. Zo začiatku som si myslela, že nebudeme mať deti. Cítili sme, ja aj manžel, takú nejakú zodpovednosť pred tým krokom. Necítili sme sa na to, ani on, ani ja. Tak sme to tak nejako nechali. A potom stala sa matkou moja sestra, skôr mm-hmm. ako ja. Ale už aj predtým sme to začali cítiť, že by sme to možno aj dali. Mm-hmm. Asi tak, že sme si už vedeli predstaviť sami seba ako rodičov. Pre naše poslucháčstvo len poviem, mm-hmm. že aj vaša sestra má muskulárnu ano. Dystrofiu. Ano. To znamená, že asi aj toto vás mohlo ovplyvniť, že ste videli, že ona to dáva s tou istou diagnózou, hej? Ja si myslím, že áno. Mm-hmm. Hej, že určite v tomto prípade sme tie situácie zažívali s tým dieťatkom a už sme sa tak nejako vedeli lepšie
predstaviť si, že by sme to vedeli aj my. Ako to teda pokračovalo potom? Aj preto sa pýtam vlastne, že keď obe ste mali so sestrou tú istú diagnózu, tak vlastne u vás je zrejme, keďže ide o zriedkavé ochorenie, u vás je zrejme tá genetická predispozícia bola vyššia, že kombinácia vašich rodičov zrejme spôsobovala, že u ich detí, teda vás oboch, bolo vyššie riziko tohto ochorenia. Ako ste o tom premýšľali, keď ste sa teda rozhodovali o tom, či mať deti? My sme si prezistili, že tá dedičnosť je v mojom prípade nie veľmi vysoká. V prípade, keď mám partnera, ktorý je mimo tej rizikovej skupiny týchto ochorení, takže nie je veľká pravdepodobnosť, že by sme mali dieťa s postihnutím. Takže aj toto nás posmelilo v tom rozhodnutí. A po 4 rokoch manželstva sa nám narodila Eliška. Aké to pre vás bolo? Toto obdobie. A možno aj pôrod. Aký bol pôrod pre vás? No, tým, že s týmto ochorením bolo dopredu jasné, že ja budem mať plánovaný pôrod, tak toto sme to aj pripravovali s lekármi. Tehotenstvo ako také bolo nie úplne bez nejakých ťažkostí. Ja som mala ešte cystu na maternici počas tehotenstva, takže troška s týmto sme mali aj problémy, ale nakoniec teda som donosila Elišku úplne až takmer do konca, do 38. týždňa a teda narodila sa plánovane. Císarským rezom, áno. A potom to popôrodné obdobie, na to si ako spomínate? No, bolo to náročné sa fyzicky dostať troška zase do kondície, pretože predsa len tie síly ubudli, ale zase mala som pomoc. Mala som pomoc manželovú, mala som pomoc aj od mami. Prvé mesiace ona bola u nás a pomáhala nám so starostlivosťou o Elišku. Ona nás dosť pocvičila, bola veľmi také dieťatko, ktoré ťažko zaspáva, plakávala často, mala bolesti brúška, takže bolo to veľmi intenzívne a mali sme čo robiť všetci. Ako na vaše rodičovstvo reagovalo okolie? Myslím si, že tí najbližší, alebo teda ľudia, ktorí nás poznajú, s ktorými sme prichádzali do kontaktu, to brali ako normálne. Nejak sa nad tým nepozastavovali. Ale myslím si, že takéto okolie, ktoré nevidí, teda ktoré nás nepozná, vníma nás len ako ľudí, nejak, že nás stretáva, tak nie úplne každý si myslím, že tomu rozumie, že sa napríklad žena na vozíku rozhodne mať dieťa alebo sa pozastavujú nad tým, že na čo im je dieťa, keď ona sama je odkazaná na pomoc a ešte sa musí starať aj o to dieťa, ten manžel. Vždycky, veľakrát som sa dostala do situácií, že ako keby manžela ľutovali. Bolo to tak nepriamo odkomunikované, ale ako keby ho ľutovali, že no chudák má ženu na vozíku a ešte aj malé dieťa, takže má čo robiť, aby sa o nich postaral. Veľmi ma to vtedy zraňuje, pretože hodnotia situácie, do ktorých vôbec nevidia. Presne tak. A že ja som bola ako keby taká bez hodnoty. Hej. Že ako keby ja som nemohla do toho vzťahu priniesť nejaké pozitíva, ani nikto nevidí, čo ja všetko dokážem, ako sa podielam trebárs na tej rodine, na tom vzťahu, čo ja do toho vzťahu dávam alebo do tej rodiny, ale ľudia tak súdia, že tak ako na prvú, že keď je na vozíku, tak jasné, že sa o ňu musia postarať. V prvom rade mi to veľmi ľúto, že ste toto zažívali a zároveň aj chcem povedať, že aké absurdné to je, že aké nároky máme na ľudí s nejakým znevýhodnením, keď tu má deti, kto chce, hej? Pán Kolár ich má kopec a môže ich mať. A množstvo ďalších ľudí, ktorí sa nepreukážu ako dobrí rodičia, nestarajú sa o deti, alebo sú k ním krutí a tak ďalej. Čiže troška si to treba asi zrovnať lepšie v tomto smere, aby sme neboli krutí na ľudí, ktorí sú skvelými rodičmi. Po
Povedzte mi potom ešte o tom druhom dieťati vlastne, že už ste mali skúsenosť s jedným, je to náročné, aj pre ľudí, ktorí nemajú nejaké znevýhodnenie, potom ako ste sa odhodlali na to ďalšie dieťa? Úplne sme sa ani neodhodlávali. Okay. Musím povedať, že to tak nejako prišlo. A aj sme sa troška zlákli toho. My sme mali domácu situáciu ešte troška komplikovanú kvôli tomu, že môj manžel sa staral aj o svoju mamu. Jej sa zhoršil zdravotný stav a my sme ju zobrali k sebe domov. Takže my sme mali naozaj doma tú situáciu náročnú v zmysle, že manžel opatroval svoju mamu, ktorá bola tiež na vozičku, viac menej už skoro na posteli. Mali sme malé dieťa. Moja mama bola u nás, ktorá nám pomáhala a do toho som otehotnila. Mm-hmm. Takže nebola to úplne taká tá situácia, že z ktorej by sme úplne vyskakovali od radosti. Ale jednoducho sme to tak prijali, ako to je, a strašne som za to rada teraz, že máme tie dve deti a že sme sa rozhodli takto. Povedzte mi viac o tom, že čo pre vás to rodičovstvo znamená, aké to je pre vás s deťmi? Ja osobne som nikdy, ja som to už povedala, že som nedúfala, že by mi mohol niekto povedať mama. Tak pre mňa je to veľmi vzácne, som za to vďačná a aj sa teším z mojich detí veľmi. A je to zodpovednosť, každý deň tie výzvy sú. Tie deti častokrát nás postavia pre také situácie, ktorých sme nikdy neboli, ale zase veľa vám aj dajú. Už teraz sú vo veku viac, že sme parťaci. Mm-hmm. Koľko majú rokov teraz? Dcera má 16 rokov a syn 14, takže už je to jednoduchšie. Nevyžadujú toľko tej fyzickej starostlivosti, ako je to zo začiatku, kedy bolo to veľmi náročné, že papať, obliecť, nakrmiť, okúpať a milión vecí okolo toho. Takže toto sú, v tomto sú už samostatnejší, ale už skôr také, tá zodpovednosť na človeka padá, že ako z nich vychovať tých dobrých ľudí. Mm-hmm. Aby teda v tom živote sa jednak nestratili, ale aby nestratili aj sami seba. Potom, kedy ste vlastne sa vrátili z rodičovskej alebo z materskej a rodičovskej do práce? Pomerne skoro. Tým, že ja som stále bola tak ako keby jednou nohou v tej práci. Veľmi tak ako intenzívne aj komunikovala som s kolegami, keď sa niečo riešilo. A tým, že mala som doma dobré podmienky vytvorené na to, aby som sa vrátila aspoň potom na čiastočný úväzok a potom už aj nakoniec náplný, keď Eliška išla do škôlky, Šimonko zostal doma s manželom a potom sme sa oveľa viacej naplno rozbehli aj s asistenciou. Takže toto nám pomohlo sa tak ako keby ustaliť. S asistenciou v zmysle, že vy ste mali asistentku? Ano. To bola nejaká vaša prvá asistentka asi tým pádom? Akože asistenciu som mala ja počas celej doby. Uh-huh. Ale už to potom bolo viac intenzívne, tá pomoc, ktorú nám asistentky poskytovali. A Šimonko, keď mal jeden rok, tak už sme začali fungovať viac menej tak, že sme boli sami, už moja mama sa vrátila domov a už sme zvládali tú starostlivosť s pomocou asistentiek. A aj som začala pracovať. Povedzte mi teda trocha viac o organizácii muskulárnych dystrofikov. Vy sa venujete potrebám ľudí s rôznymi neurosvalovými ochoreniami. Spoločné majú to, že potrebujú rôzne pomôcky pre svoj pohyb a aj osobnú asistenciu. Čo je teda cieľom tejto vašej organizácie? My združujeme ľudí s rôznymi ochoreniami, ktoré postihujú svaly. Čiže je to taký ten úplne, že spoločný znak toho je, že tie ochorenia sa zhoršujú. Sú progresívne, ľudia strácajú schopnosť chodiť, hýbať sa, potrebujú pomoc inej osoby pri mnohých činnostiach. Tých ochorení je viac. Niektoré sa prejavia v detskom veku alebo už pri narodení, niektoré aj počas života, čiže ľudia sú v rôznych štádiách toho ochorenia a my sa snažíme v kontakte s našimi členmi a klientmi ich sprevádzať touto situáciou,
to poradenskou činnosťou, aj odbornou, ale aj takou ľudskou. My hovoríme, že snažíme sa aj to ľudské zázemie poskytovať tým, že to ochorenie sa posúva, málokedy je stabilné, čiže ten zdravotný stav sa mení, menia sa aj tie podmienky, je potrebné iné pomôcky používať, vyšší rozsah pomoci, vyrovnať sa s tou situáciou, že možno to, čo som včera vedela, už dnes nevládzem, že potrebujem viac tej pomoci, tak to nie je úplne jednoduché riešiť stále tú progresiu. Musí to byť veľmi vzácne pre ľudí vidieť niekoho, keď sa vrátim k tej téme vzorov, hej, že niekoho, kto už čo to si prešiel s tými obmedzeniami a darí sa mu v živote, že vy napríklad už aj spätne viete zhodnotiť veci, ktorých ste sa možno obávali, nakoniec dobre dopadli. Povedzte mi napríklad o vozíku, keď ste ho začali používať. Spomínali ste mi skôr, že vy ste sa toho trocha obávali. No, ako človek ťažko chodiaci, vlastne žijete veľmi takom úzkom priestore, pretože vy vlastne musíte šetriť tie síly na to, že čo je potrebné, kam sa potrebujete dostať, čo je nutné. A máte tých fyzických síl veľmi obmedzenie. Takže ja som dlhé roky žila v tom, že tam, kde nevládzem prísť pešo, tak tam nejdem. Alebo tam ma musí niekto odviesť. Znamená, musí niekto prísť a odviesť ma tam. Takže veľmi to zužovalo celkovo obzor aj tie príležitosti, kde som mohla prísť, čoho som sa mohla zúčastniť. Všetko to limitovalo. Keď by som napríklad chcela ísť do kina, tak som musela riešiť, ako sa tam dostanem, s kým tam pôjdem, koľko tam je schodov, či toľko schodov ešte zvládzem, či tam je zábradlie k tým schodom, a ak tam proste tieto veci neboli, tak som tam nešla, lebo by som to nezvládla. Takže toto bolo dlhý čas, ale stále som ako sa bála toho, že čo bude, keď už vlastne úplne prestanem chodiť. Som vedela, že jedného dňa to príde, že jedného dňa sa jednoducho nepostavím a neurobím ten krok. A to bola taká nočná mora. Čo potom bude? Že ako vlastne ja budem fungovať? No ale dostal som sa do situácie teda, keď mi bol ponúknutý vozík a ja som zistila, že ten vozík vlastne ma vyslobodil z tohto, lebo síce sedím, ale kolieska sa krútia. Že jednoducho, či idem 100 metrov, 200 metrov, 300 metrov, niekto ma sprevádza. Môžeme ísť teda samozrejme tam, kde nie sú schody, ale teda, že otvorilo mi to ako keby dvere a zistila som, že je to pre mňa oveľa lepšia situácia, že aj ja sa cítim tak bezpečnejšie, že nebojím sa, že spadnem, že si niečo urobím, že sa nepostavím. Bolo to pre mňa oveľa komfortnejšie a musím povedať, a teraz to hovorím aj, že bolo to pre mňa aj dôstojnejšie. Že som sa veľakrát ocitla v tej situácii, že som spadla, ja som sa nevedela postaviť, že mi pomáhali cudzí ľudia. Ja som sa za to aj hanbila, že som v takýchto situáciách a veľmi mi to bralo aj z takej psychickej pohody. A keď som sa dostala na vozík, tak som sa cítila oveľa bezpečnejšie a dôstojnejšie. Čiže čo ja počujem je, že vy ste sa tomu bránili, lebo pre vás to bol symbol toho, čo nedokážete, ale už keď ste ho mali, tak ste zrazu zistili, že vám to rozšírilo možnosti a obzory. Perfektné. Ešte ma zaujíma vzhľadom na tú vašu prácu, že do akej miery vnímate poslanie tej vašej organizácie aj v takom aktivistickom alebo advokačnom duchu. Pozrela som si na Netflixe skvelý dokumentárny film s názvom Crip Camp, ktorý mapuje začiatky hnutia Disabled Rights Movement, čiže to je hnutie za práva ľudí so znevýhodnením zdravotným, ktoré upozorňovalo na bariéry, ktoré ich vylučovali z participácie na spoločenskom živote, čiže to boli nejaké 60. 70. roky, keď ešte boli všade možné schody, nebolo nič bezbariérové, vôbec sa neriešilo, ako sa týmto ľuďom žije. A v týchto 60. a 70. rokoch začali ľudia, mladí ľudia so znevýhodnením chodiť do tábora,
spolu s hippisákmi, kde sa tam proste tí hippisáci im tam robili osobnú asistenciu. A v tých táboroch sa ľudia so znevýhodneným vlastne skamošili, zistili, že by mohli pre seba niečo aj vybojovať. A potom ako dospelí začali presadzovať svoje práva, začali protestovať, žiadať od politikov, političiek veci. No a toto hnutie sa potom postupne, keďže malo úspech, prelialo aj do ďalších krajín, čiže také medzinárodné hnutie sa z toho stalo. A mňa veľmi zaujíma, že v akej miere, v akých oblastiach sa prelialo ku nám? Čo všetko sa u nás podarilo zmeniť, aby boli vaše životy lepšie? Ten dokument, ktorý spomínate, je úžasný. Mm-hmm. Aj ja sama, ja som plakala, keď som to pozerala, lebo perfektne. Veľa vecí som vedela, ale vidieť to, vidieť tých konkrétnych ľudí, ktorým môžeme my ďakovať za to, že sa ozvali a že sa nenechali udupať. Tak to bolo pre mňa veľmi silné. A my tu na Slovensku veľakrát sme v týchto situáciách, že nechceme sa nechať udupať. Že nechceme, aby sme museli chodiť zadnými vchodmi, napríklad. Že chceme, aby sme chodili predným vchodom a nie cez kuchyňu a garáž a neviem čo. Pretože tu ešte stále to vnímanie nie je úplne v poriadku. Že čo by malo byť samozrejmosťou, aby ľudia s akýmkoľvek znevýhodnením sa dostali bez nejakých ťažkostí, alebo by ste museli privolávať nejakých vrátnikov a oni vám láskavo otvoria nejaké bočné dvere alebo rampu alebo niečo také. No. Takže, čiže napríklad, čo sa podarilo u nás? Teda? Čo počas úplne vášho života vidíte, že sa darí zmeniť? Ak je vôbec také niečo? No tá osobná asistencia? Tá osobná asistencia, to priamy 90. roky, nie? Áno, to je priamy výsledok toho, že vlastne na Slovensku prišiel jeden nástroj, ktorý umožní nezávislý život ľuďom s postihnutím, pretože dovtedy tá forma pomoci pre človeka, ktorý vyžadoval starostlivosť, bola väčšinou teda, že niekto z rodiny teda to porieši. Väčšinou tá matka to je, že ktorá tú starostlivosť teda prevezme. Pri asistencii je revolučné to, že ja rozhodnem o tom, kto mi bude poskytovať pomoc, kedy mi ju bude poskytovať a ako mi ju bude poskytovať. A že teda nejde len o tie nevyhnutné životné úkony, ako sú obliekanie, vyzliekanie, podanie jedla a hygienu, ale že my máme aj nenaplnené iné potreby, ako sú spoločenské, kultúrne, rodinné, vzťahové, že toto všetko je súčasťou a má byť kompenzované. A že tá osobná asistencia je u nás zakomponovaná do peňažných príspevkov, tak to je za mňa niečo úžasné, pretože to naozaj nie je samozrejme ani v okolitých krajinách. Perfektné. A čo ešte? Sú nejaké, ja neviem, že vidíte nejaké zlepšenia pri... Mne sa zdá, že nové budovy už majú povinnosť byť bezbariérové, nie? Keď sa stavajú. Či ako to funguje? No, zachraňuje sa to častokrát tým, že tí developeri sú z krajín, kde tá bezbariérovosť je samozrejmosť. Čiže tie budovy postavia tak, ako sú zvyknutí. Ako sú zvyknutí stavať v tých rozvinutejších krajinách, kde jednoducho sa nikto vôbec ani nezamýšľa nad tým, že by nemalo byť niečo bezbariérové, alebo že by tam nemalo byť bezbariérové sociálne zariadenie, alebo takéto niečo. Takže, ale tie zákony u nás stále nie sú tak dobre nastavené, aby tú bezbariérovosť vyžadovali a aby napríklad, keď tá budova nie je bezbariérová, aby ju neskolaudovali, tak toto ešte stále chýba a to sú roky, ktoré sa organizácie, ktoré presadzujú práva ľudí s postihnutím, snažia do stavebného zákona trebárs dostať to, aby bol stavebník sankcionovaný, pokiaľ nedodrží tieto záležitosti, ale bohužiaľ.
Ja som nebola veľmi ináč citlivená na tieto bariéry kedysi a potom, ako som mala deti a kočikovala som ich a isté obdobie som v dvojkočíku vozila dve deti naraz, lebo boli tak blízko k sebe narodené, tak vtedy som to začala veľmi cítiť, že už aj na chodník ich vytrepať a stále z chodníka z jedného na druhý prechádza, že to bolo nepríjemné. Čiže sa mi zdá, že troška taká väčšia spojenkyňa som sa vtedy stala. Áno. Povedzte, že čo ešte potrebujete, že na čo sa máme sústrediť, keď chceme byť spojenci a spojenkyne ľudí so zdravotným znevýhodnením? Celkovo tá spoločnosť, alebo aj teda každý z nás, nemali by sme proste riešiť nejako tú inakosť. Ako začníme sa tak vnímať taký, aký sme. A čím menej to budeme riešiť, tak tým menej nám to bude divné. Pretože už vôbec to, že do škôlok majú problém chodiť deti so zdravotným znevýhodnením, pretože je to pre mnohých ľudí nepriateľné napríklad. Že dieťa je tam so zdravotným znevýhodnením? Áno. Prečo? No napríklad rodičom. Že čo vyčítajú? Že majú možno pocit, že ich zdravé dieťa by sa nemalo pozerať na dieťa s postihnutím. Uha. Čiže, to je dosť drsné. No, rodičia deti s postihnutím musia riešiť strašne veľa vecí a málo kde sa cítia vítaní. Veľmi málo sú v situáciách, keď niekto povie, poďte k nám, vítajte u nás, sme radi, že vaše dieťa bude chodiť do našej škôlky, alebo urobíme všetko preto, aby vaše dieťa mohlo chodiť do našej škôlky. Budeme radi, keď sa stane súčasťou kolektívu, alebo keď bude chodiť do našej základnej školy, zabezpečíme mu všetko preto, aby ste boli spokojní. To tak nie je, že tie rodiny musia zvládať každodenné boje o to, aby si vydobili to miesto na slnku a to sú ako veci, ktoré sú pre mnohých ľudí úplne bežné. Sa ani nezamýšľajú nad tým odvedieť dieťa do škôlky a zakýva mu a príde si preňho po práci domov. Povedzte mi ešte z takých bežných interakcií počas dňa s ľuďmi, čo si nemusíme uvedomovať a záleží na tom. Čo sú také veci, ktoré hneď ako dopočúvame tento podcast, tak môžeme zmeniť na svojom správaní v interakciách s ľuďmi, ktorí majú špeci potreby. Napríklad si myslím, že ľudia by si mohli odpustiť nemiestne otázky, ktoré možno im ani nepripadajú nemiestne, ale ja sa veľakrát stretávam s tým, že sa ma ľudia pýtajú, čo sa mi stalo. Alebo prečo som na vozíku. Ja nehovorím, že s tým mám problém hovoriť, že moja diagnóza nie je nejaké tajomstvo, ale premyšľam nad tým, že prečo by som tam mala niekomu hovoriť. A stále dokola. A stále dokola, že prečo sa ma neopýtajú niečo iné napríklad. Hej, že častokrát si pripadáme ako takí exoti, že niekde prídeme a že prvé, čo ľudí napadne sa nás opýtať je, že čo sa vám stalo. Hej. Že vy nie ste vaša diagnóza, vy ste človek a to je jedna z vecí, s ktorou žijete, ale určite nie jediná ani tá najzaujímavejšia. Alebo sa rozprávajú s mojimi asistentmi. Ani s vami, hej? Prídem niekde niečo riešiť a ten očný kontakt tam je niekde mimo. Proste. Poradte mi ešte takú drobnosť, že keď niekto nevie ovládať svoje ruky a mám mu podať ruku, ideme sa zoznamovať. Čo je vhodné? Môžem chytiť ruku niekoho, ano. Kto ju nevie zdvihnúť? Je to v poriadku, hej? Je to v poriadku, my sa s tým stretávame často, ja mám tiež veľmi slabé ruky, takže neviem tú ruku vystrieť dopredu a podať. Takže ja som ráda, keď niekto proste príde ku mne bližšie a tú ruku mi podá, alebo keď ja poviem, že poďte ku mne bližšie, že podajte mi kľudne ruku. Ale niekto zase zostane z toho taký, že na prostriedku cesty medzi nami vznikne prázdno, pretože ja tú ruku neviem vystrieť a on ju ako keby sa bojí ku mne priblížiť, ale dá sa to prekonať samozrejme. My dve, keď sme sa zoznamovali, som vám podala ruku a potom mi došlo, že asi ju nezdvihnete, tak som vám ju chytila a potom som si vraždila, že či to nebolo prekračovanie hraníc, ale nie, verím, že... v tomto prípade vôbec nie. Vôbec a druhá vec, že predstavte si, že sa fotíte s ľuďmi, aj my sa budeme fotiť na konci tejto epizódy. Väčšinou stojím pri stene s človekom. Je lepšie si čupnúť alebo stať? Lebo v posledných rokoch, keď som veľmi často s malými deťmi, tak sa snažím si čupnúť, keď sa s nimi rozprávam, aby z očí do očí sme sa dívali, ale vy ste dospelá žena, takže povedzte mi, že či je v tom nejaký rozdiel, ako to vnímate? Ja to vnímam tak, že pri fotení je to v poriadku, keď niekto pri mne stojí, ale ak sa s niekým, by som sa mala rozprávať nejako dlhšie a pozerať sa hore,
tak už aj mi to trocha robí problém, mm-hmm. že nie je mi to komfortná situácia, keď sa s niekým rozprávam. Niektorí ľudia sú aj vyšší, aj muži napríklad sú vyšší a keď by som sa s nimi mala rozprávať dlhšie, tak už mi to nerobí úplne, že komfort, takže vtedy som aj rada, mm-hmm. keď si niekto čupne alebo keď si prisunie stoličku a rozprávame sa tak, že vidíme sa z očí do očí. Mm-hmm. Je ešte niečo takéto, čo vám napadá, že by sme mohli si začať všímať? Tak celkovo by sme si mohli všímať ľudí a prihovoriť sa možno. Mm-hmm. Ja mám vždycky rada, keď vidím treba, že len sa tak pousmejeme. Všetci hovoria, že Slováci sú zamračení. Ja sa snažím nebyť takou. Aj napríklad, keď ideme niekde v MHDčke alebo tak, že nechcem dávať na prvú takéto zamračeno. Mm-hmm. Možno, že aj ja som niekedy zamračená, si to neuvedomujem. Niekedy človek premýšľa nad mnohými vecami, že čo už bude. Takže troška ten názov, ktorý vy máte, že troška ľudskosti, tak už len treba ten úsmev. To mnohým pomôže, ako keby byť prijatý takisto. Blížime sa ku koncu a táto epizóda bude vydaná deň pred tým, ako budete mať zbierku s názvom Belasý motýl. Povedzte mi o nej, ako vás môžu ľudia podporiť? Zbierku Belasý motýl robíme už 24. rok. Jej cieľom je, okrem teda toho, že chceme upútať tú pozornosť na tú problematiku týchto svalových ochorení, tak cieľom tejto zbierky je aj vyzbierať finančné prostriedky, pretože mnohé pomôcky, ktoré nám pomáhajú zvládať tie každodenné ťažkosti s mobilitou, či už sú to mechanické vozíky, elektrické vozíky alebo zdvíhaky, tak tie pomôcky mnohé nie sú hradené štátom v plnej výške. Mm-hmm. Tie doplatky sú častokrát dosť vysoké, nie len desiatky eur, ale aj stovky, tisícky. Takže ľudia, ktorí takúto pomocku potrebujú, nemajú dostatok peňazí, aby si ju zaplatili. Takže z týchto peňazí pomáhame ľuďom tú pomocku získať, pretože bez tých pomocok by nevedeli plnohodnotne fungovať. A akým spôsobom vám môžu prispieť ľudia? Máte web stránku alebo ľudia budú v uliciach nejakí dobrovoľníci, dobrovoľničky? Tých spôsobov je viac. Uh-huh. 14. je pokladničková zbierka. To je taká zbierka, že budú dobrovoľníci aj v uliciach s pokladničkami, čiže možno prispieť aj takýmto spôsobom. Máme aj webovú stránku belasimotil.sk, kde aj cez darcovský portál sa dá prispieť, dá sa aj cez DMS-ku prispieť. Takže kto si vyberie, aký spôsob, budeme vďační. Držím vám palce aj s touto kampaňou. Veľmi sa mi páčil tento rozhovor, chcem sa vám za neho poďakovať, lebo veľa ste mi toho objasnili, vysvetlili. Dúfam, že aj ľudia si z toho odnesú nejaké užitočné veci pre seba. Držím vám palce aj s vašimi deťmi, aj s vašim manželom, aj v tejto úžasnej kariére, ktorú ste rozpumpovali a robíte u nás skvelé veci. Ďakujem. A predtým, ako odídete, tak nám ešte prosím dajte tip na nejakú dobrú knihu. Ja si vždy rada prečítam knihu od Aleny Morsteinovej. Veľmi ma zaujíma to, ako píše, aj o čom píše. Napríklad naposledy som čítala Hotýlek, ale má výbornú knižku aj Slepá mapa, alebo Hana. Sú to také romány, ktoré mapujú príbehy ľudí, rodín v rôznych situáciách, cez mnoho desaťročí. Takže je to aj také zaujímavé z toho historického hľadiska, ako sa tá doba mení, tak to si rada prečítam vždy. Dám knihy aj do popisu epizódy. Toto bola Andrea Madunová. Vďaka za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujem, že ste počúvali podcast Ľudskosť o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju vo všetkých podcastových aplikáciách a tiež na webe denníka SME. Ak sa vám podcast páči, poteším sa, ak nám vo svojej podcastovej aplikácii dáte 5 hviezdičiek. O zvukovú úpravu tejto epizódy sa postaral Michal Jurík, moje meno je Barbora Mareková, ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskost@sme.sk. Raz za 2 týždne píšem v denníku SME aj newsletter o tom, čo ma zaujalo a nad čím premýšľam. Link na jeho odber nájdete v popise tejto epizódy.